Pane nebeský Otče, všemohúci Bože, prichádzam k Tebe, Ježiš, a prosím ťa, daj mi, Pane, také slova, ktoré sú od Teba, Ježiši. Pane, lebo ja nedokážem nič svojou mocou urobiť, Pane. Lebo Ty si kráľ kráľový, Pán pánov, alfa, omega, prvý, posledný, najväčší z najväčších. A ja ťa dnes prosím, Pane, obdaruj dnes túto cirkev Tvojou láskou a pokojom, aby sme ťa vyvyšovali. A daj slovo, ktoré je od Teba, aby bolo hovorené. V mene Ježiša Krista, nášho Pána i Spasiteľa. Cirkev povieme. Amen. Aleluja. Prichádzame pred Božie slovo. Sláva Pánovi. Meč, Biblia, Božie slovo. Živé slovo, ktoré dýchá, ktoré žije. Kresťania, schválne, koľký z vás môžu zvihnúť ruku, ktorí majú Bibliu pri sebe dnes? Aj mobilné Biblie, súhlasíme s nimi. Nevidím väčšinu. A malo by to tak byť, že väčšina by mala mať zbraň pri sebe. Opýtam sa ťa otázku. Aký je vojak na boisku bez zbrane? Odpoveď? Mŕtvý vojak, nie karatista. To není tak. Vojak bez zbrane v boji je mŕtvý vojak. Lebo nemá sa ako obraňovať. Dosť bolo sranda. Prichádzame pred Božie slovo. Halleluja. Chceš počuť naozaj Božie slovo, brat, sestra? Vieš, poviem ti, vy čo nemáte dnes Biblie, čo ste si nedonesli Biblie. Keď ide Božie slovo a verš, ktorý ťa zaujíma a chceš ho viac študovať, tak keď máš pri sebe Bibliu, tak si to poznačíš. Máš pri sebe fixku, ktorou poznačuje si veci a vieš čo? Tí ľudia majú záujem študovať Božie slovo. Amen? Amen? Ale ľudia, ktorí nemajú Biblie pri sebe, tak tam hrozí taká situácia, že ani doma ich nečítajú. Niekedy to tak je. Či to chceme, alebo nechceme. Niekedy to tak je. Lebo keď nedokážem domov si zobrať z domu svoju Bibliu so sebou, tak je na poličke. A keď chytá prach tá Biblia, bratia, sestry, tak to je len zlé. Keď máte Biblie, noste ich so sebou. Keď máte fixky, ja myslím, že v librovke asi 6 alebo 7 fixiek stojí 1 libru. To máš na nejaké mesiace možno. Poznačuj si, študuj si Bibliu, aby si bol pripravený, keď sa ťa opýtajú niečo. Lebo veľakrát sa kresťanov pýtajú vonku. Niekedy aj prefikaní ľudia, aj ľudia, ktorí sú zo sveta. Čo znamená toto alebo toto? A kresťania robia. Choďte za pastorom, on vám povie. Nie je to stále na pastorovi, ale je to na nás všetkých, lebo my sme všetci časti tela Ježišovho. Amen? Že, bratia, sestry, čo týmto chcem vám naznačiť? Buďte viac hladní po Božom slove. Študujte viac Božie slovo. Ja viem, že máme populárne, jak sa to povie tým moderným slovom, Facebooky a všelijaké tieto veci, na ktorých strávime 7, 8, 10 hodín týždenne. Sociálne siete, to je to slovo. Sociálne siete. Ale viac než sociálna sieť je živé slovo Bože, Sväté písmo Biblia. Amen? Takže pozrieme sa, čo hovorí Božie slovo. 1. Jánova. A ešte jednu k Facebooku vec chcem povedať. Opýtam sa vás jednu vec. Vynecháš jeden deň bez Facebooku? Poviem vám áno, ako môžeme vynechať jeden deň bez Facebooku. Keď nezaplatíme bill a stopnú nám, zastavia nám internet. Ale keď máme internet, ja ti garantujem možno 60, možno 80% tu každý deň pozerá do Facebooku. Lebo je to aj trošku taká návyklosť tohto sveta. A teraz sa ťa opýtam ďalšiu otázku. Koľkokrát každý deň čítáš Bibliu v svojom živote? Odpoveď si urob sám. Nepotrebujeme zvíhať ruky. To som ja, aby som vedel odpovede. Po pravici všemohúceho Boha stojí Ježiš, sedí Ježiš a on pozná tvoju odpoveď. Amen? A že trošku len ešte k tomu, porovnaj si sociálnu sieť Facebook, každodennú návštevu toho a porovnaj si čítanie Biblie každodenne, či robíš.
A potom to porovnaj. Čo prevyšuje na váhe viac? F alebo B, Biblia. Keď je to F, tak zredukuj F a zvýš B, čo je Biblia. Amen? A keď zvýšiš B a zredukuješ F, tak budeš požehnaný brat a sestra v mene Ježíša Krista. Amen? Halleluja. Trošku dlhšie o tej Biblii, ale je dobre, aby sme dnes boli viac informovaní o všetkom, čo by sme mali byť. Amen? Tak nejako chcem ja, ale ako chce Boh živý, ktorý je medzi nami. 1. Janova sa pozrieme dnes, bratia a sestry. 3. kapitola a verš 1 až 11. 1. Janova, 3. kapitola a verš 1 až 11. A ešte niečo k tomu Facebooku, ak budeme čítať. Niekedy ten Facebook tak je zaplavený našou prítomnosťou tam, fotkami a všeličím možným, že si myslím, ani není priestor na Bibliu čítania. Že prosím vás v mene Krista. Keď vidíte, že ľudia niečo robia, čo je negatívne pred Bohom, tak vy urobte pozitívne, čo je pre tvoju dušu a pre teba pred Bohom. Amen? Halleluja. 1. Janova, 3. kapitola, verš 1 až 11. Počúvajte dobre, čo opisuje Pán. Vidíte, akú lásku nám dal Otec, aby sme sa volali deťmi Božími a sme nimi. Preto nás svet nezná, pretože jeho nepoznal. Milovaní, teraz sme deťmi Božími a ešte sa neukázalo, čo budeme. Ale vieme, že keď sa ukáže, budeme jemu podobní, lebo ho budeme vidieť tak, ako je. A každý, kto má uši, a každý, kto má túto nádej na neho, očisťuje sa. Tak, ako je aj on čistý. Každý, kto robí hriech, robí aj proti zákonu. A hriech je prestúpením zákona. A viete, že on sa ukázal na to, aby sňal naše hriechy a hriechu v ňom niet. Nikto, kto zostáva v ňom, nehreší. A nikto, kto hreší, ho nevidel ani ho nepoznal. Deťatka, nech vás nikto nezvedie. Ten, kto činí spravedlivosť, je spravedlivý. Tak, ako je on spravedlivý. Kto robí hriech, je z diabla. Lebo diabol hreší od počiatku. Na to sa ukázal Syn Boží, aby skázil diela diablové. Nikto, kto sa narodil z Boha, nerobí hriechu. Lebo jeho seme zostáva v ňom. Báni nemôže hrešiť, lebo sa narodil z Boha. Potom pozná deti Božie a deti diablové. Nikto, kto nečiní spravedlivosť, nie je z Boha. A ten, kto nemiluje svojho brata, lebo to je tá zvesť, ktorú ste počuli od počiatku, aby sme milovali jeden druhého. Amen? Božie slovo opisuje, bratia i sestry, dnes. Otec nám to chce ukázať prvým veršom. Vidíte, akú lásku nám dal Otec. Akú lásku nám dal Otec. Že poslal svojho jednorodeného syna. Jan 3,16 hovorí. Na túto zem, aby zomrel za nás. Aby ten, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Amen. Takú lásku nám ukázal Boh, akú my by sme možno nedokázali ukázať. Že by sme obetovali svojho syna. Alebo svoju dceru kvôli niekomu inému. Ale Boh obetoval svojho jednorodeného syna a dal ho, aby zomrel kvôli nám. Aby sme sa volali deťmi Božími. Skrze Ježiša dostávame nové meno. Skrze Ježiša sme dostali nové pomenovanie. A vieš, ako to je pomenovanie? Že dnes sa môžeme volať deti Božie, haleluja. A sme nimi, hovorí Božie slovo. Preto nás svet nezná, pretože jeho nepoznal. Tento svet nás nepozná. Vieš, prečo nás nepozná? Nevníma, nerozumie nás niekedy. Stáva sa ti veľakrát, kresťanka v duchu, že ideš do sveta, ideš do ulic a hovoríš s niekým o Ježišovi a on ťa ani vôbec nechápe. A hovoríš, ako keby si hovoril do steny, do múru. Vieš prečo? Lebo Boh to hovorí. Oni ho nepoznajú. A nepoznajú ani toho, ktorý žije v nás, keď s nimi hovoríme. Lebo svet ho nepozná. Ale my sme ho spoznali. A vážme si to, amen? Vážme si to, čo sme spoznali. Lebo my sme našli Boha. Ale Boh sa zmiloval nad nami a on našiel nás. A dal nám večný život.
ktorý vedie do večného kráľovstva. Halelujá. Božie slovo hovorí ďalej. Milovaní, teraz sme deťmi Božími, ale ešte sa neukázalo, čo budeme. Dobre, dobrý bod, skvelý bod. Teraz sme deťmi Božími. Čo to hovorí Boh? Že, povedzme príklad, teraz, čo sme tu, všetci sme deti Božie. Ale ešte sa neukázalo, čo budeme. Čo hovorí toto slovo? Neukázalo sa, čo budeme. Viete prečo? Lebo ešte neprišiel Ježiš po svoju cirkev. Ešte príchod Ježiša nebol. Čakáme na ňo. A za to ešte nevieme, čo budeme. Vieš, až kedy budeme vedieť, čo sme? Vtedy, keď Ježiš povie, poď môj synu, moja dcera, tu je pripravené pre teba Božie kráľovstvo. Obdrž ho dedične, lebo to je prisľúbené skrze Ježišové slovo. Amen. Teraz sa nazdávame, že sme. Ale čo potom? Keď príde Ježiš, budeme hodní povedať, áno, Pane, ja som pripravený alebo pripravená. Za to hovorí Božie slovo. Teraz sme deťmi Božími, ale ešte sa neukázalo, čo budeme. To znamená, primali sme všetci tu Krista, čo sme. Amen? Ja myslím, že väčšina, čo sme tu, sme už prijali Ježiša Krista. Ale ešte sa neukázalo, čo budeme. A viete, prečo sa neukázalo, čo budeme? Lebo príchod Ježiša ešte nebol, ale prichádza. Až vtedy sa zjaví, kto bol naozaj z ducha a kto bol z tela. Vtedy sa ukáže, kto naozaj miloval Boha a kto miloval svet, peniaze, alkohol, automaty, zlé myšlienky, hnevy, rozsudzovania, odsudzovania, problémy, závisti, škaredé pozeranie na brata, na sestru, problémy vyhľadávania a všelijaké tieto škaredé veci z tohto sveta. Budeme jemu, Božie slovo hovorí, ale vieme, že keď sa ukáže, budeme jemu podobní. Čo tu myslí Pán? Keď Ježiš stal z mŕtvych, stal v dokonalom tele. Keď Ježiš stal z mŕtvych, stal dokonalý. A keď sa on ukáže, a my budeme tí, ktorým povie Ježiš, poďte so mnou do zasľúbenej zeme, do večného pokoja, tak vtedy sa ukáže, že budeme takí ako on. Lebo ako Ježiš stal z mŕtvych a bol v dokonalom tele, tak aj my budeme pri premene tela, alebo keby sme zomreli a pri vzkriesení, tak budeme mať tie isté tela, ako má Ježiš Kristus dnes. Amen? Lebo Ježiš Kristus je príkladom do budúcnosti. Ježiš Kristus je príkladom do všetkého. Lebo keď prišiel na zem, zomrel v ľudskom tele, ale keď stal po 3 dňoch z mŕtvych, stal v boskom tele, halleluja. A takisto aj my, keď vydržíme až do konca, tak staneme v telách, alebo budeme premenení razom v telách takých, ako mali Ježiš Kristus. Amen? A každý, kto má túto nádej na Neho, očisťuje sa tak, ako aj je On čistý. Ako sa môžeme očisťovať? Že by nejaký prašok na šaty vániš, škvrn a špiny sa zbavíš? Alebo nejaký prostriedok na pranie? Niekedy ľudia nechápu doslova veršom. Ako sa my môžeme očisťovať? Tak idem domov, osprchujem sa, zoberiem si čisté veci na seba a už budem čistý. Umyjem si tvár, nakremujem sa s Niveou a budem čistý a pripravený akurát ísť spať. Akurát ísť spať. Ale môj brat a moja sestra, Ježiš tu nehovorí o očistení sa telesného rázu, povrchnom očistení, sprchovaní sa alebo nakremovaní sa. Ale vieš, čo tu hovorí Ježiš? Ježiš Kristus zomrel za naše minulé hriechy, prítomné hriechy a aj budúce hriechy. Amen? Krv Ježiša Krista má moc očistiť včera, dnes a aj zajtra. Amen? A ako budeme očistení krvou Ježiša Krista? Keď sa pokoríme k jeho nohám, ku krížu a povieme, Pane, Ty si zomrel na Golgotskom kríži. A keď ja škodím svojej sestre alebo bratovi, keby som mal problém s Janičkou a nechal by som to tak, ale čo však Janičku nič nevie, aj tak. A ja tu v srdci budem mať hnev proti nemu. Janičku nič nevie, ale Boh všetko vie, že ja sa na ňo hnevám. A vieš, čo sa deje vtedy so mnou? Som špinavý. Som špinavý pred Bohom. Ale nie povrchne, ale som špinavý srdcom. A keď som špinavý srdcom, tak nie som pripravený, keby sa vrátil Ježiš. Preto Božie slovo hovorí,
Očistujte sa tak, ako je on čistý. Očistujme sa, ako je Ježiš čistý. A odpúšťajme si navzájom. A milujme sa navzájom. Malý jazyk, že? Bože slovo hovorí o úde, ktorý je veľmi malý jazyk. Ale koľko zlého môžeme urobiť s týmto jazykom, ktorý máme. Taký najmenší úd v tele možno, to je medzi najmenšie patrí. A viete, koľko škody môže napáchať? Koľko vojen bolo v tomto svete kvôli jazyku a kvôli rečiam? Viete prečo? Lebo ľudia si nevedia na úzde zadržať jazyk. Ale špaciruje im jazyk, alebo chodí im jazyk, ako chcú. Bratia, sestry, kresťan musí mať aj seba kontrolu. Lebo keď nemá seba kontrolu, hádže sám na seba špinu. Počúvaj, sám na seba hádže špinu, keď nemá seba kontrolu a nevie kontrolovať svoj jazyk. Ale keď kresťan kontroluje svoj jazyk, tak očisťuje aj svoju dušu. Amen? Lebo prv sa povie a potom príde hriech. A hriech naplňuje tvoju dušu. Ten telefon by som poprosil vypnúť. Nemáme tu ďalšiu show. Toto nie je show, toto je bohoslúžba. Halleluja. Každý, kto robí hriech, robí aj proti zákonu. A hriech je prestúpením zákona. Čo tu hovorí o zákone? Môj brat a moja sestra. Niekedy aj, vieš, ľudia si myslia, že nemusíme dodržiavať zákony tohto sveta. Aby ste tomu rozumeli, nemusíme platiť council house za bedňu. Nemusíme platiť dane, tí, ktorí sú podnikateľní. Nemusíme. Ježiš hovorí, aby sme dodržiavali zákony tohto sveta. Amen. Aby sme sa držali zákonov tohto sveta. Aby sme neboli rebelmi. Lebo a viete, že on sa ukázal na to, aby zňal naše hriechy a hriechu v ňom niet. Božie slovo hovorí, že Ježiš sa zjavil na to, aby zňal naše hriechy, aby zmyl naše hriechy, aby nás obmyl svojou krvou za naše hriechy. Bratia, sestry, máme Ježiša osobného každý deň v svojom živote, alebo poznáme Ježiša z DVDčka, že zomrel na kríži, poznáme Ježiša z brožúriek, poznáme Ježiša z fotiek, poznáme Ježiša na obrázku. Bratia, sestry, keď nemáš osobný vzťah s Ježišom každý deň, tak je to veľmi zlé. Lebo Ježiš zomrel kvôli tebe a kvôli mne. A zomrel kvôli tomu, aby sme mali aj hlad po ňom každý deň skúmať a hľadať Boha. Amen? Čo hovorí Božie slovo? Kto hľada, nájde. Kto klope, tomu sa otvorí. Čo my robíme? Login, meno, password. Aké fotky sú, čo sa deje? Toto je dnešný svet. Toto je dnešný svet, internetový svet, zmodernizovaný svet. Toto je nový svet. Dokonca už aj v televízii, a máš smart televízie, aj tam dokážeš pozerať Facebook, Skype, všelijaké možné veci. Voľa kedy bolo veľmi ťažké si doniesť tak sebe blízko televízor do postele, aby si pozeral. Dnes ho máš 10 cm od seba a môžeš pozerať aj celú noc. A ver mi tomu, že niektorí stanú s červenými očami ráno, lebo celú noc pozerali do toho Facebooku. Niekedy to je tak. Ale bratia, sestry, čo tak? Predtým, jak ideme spať, aspoň 20 minút si prečítať Bibliu, aby sme zaspali s Božím slovom a spokojom Božím. Amen? Amen? Možno keď slovo ťa usvedčuje. Niektorí z vás, ja neviem. Ja nepotrebujem dnes zvihnuté ruky. Ale keď sa toto slovo usvedčuje a to, čo ti hovorím, ťa usvedčuje v mene Ježiša Krista, tak je to od Boha. Nie je to človek, ale je to od Boha. Nikto, kto zostáva v ňom, nehreší. A nikto, kto hreší, ho nevidel ani ho nepoznal. Bratia, veľmi dobrý verš a povzbudzujúci pre kresťanov. Nikto, kto zostáva v ňom, nehreší. Čo to znamená? Že sme dokonali? Odpoveď znie nie. Dokonali nikdy nemôžeme byť ani nebudeme. Ale čo tu hovorí Pán? Že nikto, kto zostáva v ňom, nehreší. Vieš, čo to znamená? Že nikto, kto naozaj prijal Ježiša Krista, kto naozaj bol znovorodený z Ducha Svätého, aj keď urobí hriech, tak automaticky sa očisťuje, ako hovorilo slovo predtým. A ako sa očisťuje? Pokáním sa pred Bohom, kajaním sa
plakaním možno na kolena ideme, možno na tvár si láhneme a hovoríme, Ježiš, čo som to urobil? Vieš, to je dokonalý príklad kajania sa? Ja ti poviem to. David. Keď zhrešil s Betšebou, dal zabiť Uriáša, hetejského jej muža vo vojne, daj ho do prvej línie, aby ho zabili. A on si vzal Betšebu za svoju ženu. Zrešil pred Bohom. Vzal si tú, ktorá nepatrila jemu. Kdežka v tomto svete to je jednoduché. Ženy nechávajú svojich mužov, berú si druhých mužov. Mužovia nechávajú svoje ženy, berú si druhé ženy. Ale počítaj s tým, že to, čo urobil Boh s Davidom, urobí aj s tými, ktorí sa nekajajú. Zobral prvorodeného syna s Betšebou, ktorého mal, a nedal, aby žil. Tak to bude aj s tými, ktorí prepadajú smilstvu a cudzoložstvu. Ten, kto smilne a cudzoloží, jeden deň bude stať pred Bohom a skončí ako David, ktorý dal dole hlavu, lebo zomrel jeho syn. Tak dajú vtedy dole hlavu tí, ktorí cudzoložili a zosmilili a zrešili pred Bohom, lebo bude zavreté pred nimi Božie kráľovstvo. Amen? Súhlasí so mnou? Súhlasí so mnou? Dneska je veľmi moderné. Facebook, a cez ten Facebook sa prechádza na cudzoložstvo a smilstvo. Toto pošpinuje človeka. Myšlienka. Virtuálne zoznamovanie sa, cez sociálne siete, očné vzťahy možno, očné kontakty, očné z okom vidíme a chceme. To, čo vidia naše oči, naše srdce potom túži niekedy. A keď tvoje oči vidia, pre mužov hovorím, nejaké krásne dievča na internete, oku, ľúbezné, a tvoje srdce začne túžiť, tak potom ide do Messengeru a napíše sa správa súkromná. Keď sa napíše súkromná správa, už je na tom devčati, či ti odpovie alebo nie. Keď ti odpovie, tak ti dáva nádej. Keď ti dáva ti nádej, aby si podvedol svoju ženu. Dáva ti nádej, aby si sa jej otočil chrbtom, aby si jej nasadil pár rohy. Ale bratia, možno sa smejeme teraz. Smejeme sa. Ale už veľakrát sa to stalo. Kvôli tomu cudzoložstvu, smilstvu sa ľudia nechali. Deti ostali. Deti sú bez matky, bez otcov. Kvôli žiadosti srdca, tela. A za to, bratia a sestry, očisťujme sa. Lebo ten, kto zostáva v ňom, nehreší. Odmieta hriech. Kto z vás odmieta hriech? Že hriech príde k tebe a ty ho odmietaš. Preč? Preč hriech. Mene Ježiša Krista. To je to, že idem na Facebook, je tam nejaké krásne oku lahodiace dievča a ja sa pozerám na ňu a poviem, ja som kresťan. Ja milujem svoju ženu a svoje deti a svoj dom. Ja nechcem nič, čo sa zvolá cudzoložstvo a smilstvo. Ale niekedy sú takto. Vysvetlím vám kresťana, ktorý myslí, že okabáti Boha. V cirkvi všetko dobre, halleluja, amen, všetky chvály pozná, všetko pozná. Ale ide domov a je tajnostársky typ človeka, že vyhľadáva si lásky cez internet a všeličo možné. Bratia, sestry, predo mnou schová všetko, ale pred živým Bohom nikto nikdy nič neschová. Alebo hej, máme slepého Boha, máme Boha, ktorý nevidí. Ja ti hovorím, máme Boha, ktorý všetko vidí. Máme Boha, keby si aj pod skalou schoval niečo. Keby si schoval pod morom. Keby si to uložil tu v tvojom mozgu a zavrel to. Boh to otvorí a dá najavo, aby to všetci videli. Aby si sa zahanbil pred Ježišom. Aleluja. Každú tmu Ježiš priniesie na svetlo. Aleluja. Nemyslí si, že oklameš Boha. Keď klameš, klam ďalej. Ale ja verím jednu vec. Že jeden deň príde, že klameš a klameš a Ježiš to priniesie na svetlo. A potom, vieš čo urobíš? Zvesíš hlavu. Ale keď zvesíš hlavu, modlím sa k Bohu, aby to nebolo v ten čas, keď príde Ježiš, že vtedy už zvesíš hlavu. Lebo už bude pre teba neskoro. Dnes je deň pokáňa, aby si sa kajal zo všetkého zlého. Ja dnes na nikoho neukazujem, kto som ja. Nikto. Ani sudca, ani nikto. Ale dnes to je na tebe. Kto si ty? Kto si? Opýtal si sa už otázku, kto si? A hovoríš si teraz, ja som človek. Dobre, si človek. Potom si hovoríš,
Ja som človek žijúci v Anglicku, dobre. Tretie, ja som kresťan. Vieš, čo to je kresťan? Vieš, čo to znamená kresťan? Kresťan vzniklo prvýkrát v Jeruzaleme. Nasledovatelia Ježiša Krista. Kristiáni. A tí kristiáni, ktorí vznikli v Jeruzaleme, prvá raná cirkev, boli ľudia, ktorí len za Bohom išli a mali veľký hlad po Bohu. A chceli žiť pre Boha. Amen? Amen? Mali šťastie, mali lepšie šťastie povedané. Nemali elektriku, nemali internetové pripojenie, nemali Bluetooth, nemali žiadne USBčka, alebo laptopy, alebo iMacy, alebo ja neviem čo. Ale aj tak hrešili ľudia. Aj v Mojžišovej dobe nemali žiadnu elektronickú výbavu, technológiu. Ale cudzoložili na pušti, smilnili, zabíjali, vraždili. Vieš prečo? Lebo tá istá žiadosť, ktorá je dnes, bola aj vtedy. A vznikla skrze Adama tá žiadosť zlá. A trvá až dodnes. Ale diabol si zmanipuloval svet a urobil ho veľmi moderným. A tá modernizácia, vieš čo robí? Je to jak pavučina. Korist pada do pavučiny. Satanová pavučina chytá toho, ktorý nechodí s Kristom, ale chodí sám so sebou. 7. verš hovorí: Dieťatka, nech vás nikto nezvodí. Ten, čo činí spravedlivosť, je spravedlivý tak, ako je on spravodlivý. Amen? Amen? Počúvajme. Dieťatka. Komu hovorí Ježiš dieťatka? Prv sa opýtam. Kto si môže povedať, že je dieťa Božie? Odpovedaj mi, keď vieš. Áno, ty. A ešte ďalej, definícia väčšia. Janičku, ale definujme to viacej. Aj všetci si môžeme povedať deti Božie. Ale presnejšia odpoveď nie. Ten, kto sa znovu narodil, ten si môže povedať, že je Božie dieťa. Amen? Sme adoptovaní Otcom jediným, ktorý sa zovie Boh. A sme adoptovaní skrze krv Ježiša Krista. Lebo on nás urobil rodinou Božou, aby sme mu patrili dnes. Amen? Halleluja. Dieťatka, hovorí Boh, takže deti moje, hovorí Pán. Synovia, dcery, nech vás nikto nezvodí. Čiže nech vás nikto neobklame. Nech vás nikto nezvedie. Čo si myslíte, že dojde Satan s 2 rohami, červenými očami a povie ti: poď som obratu, poď, ukážem ti niečo. Možno takto to už nefunguje v tomto svete. Chceš vidieť, ako to funguje? Ukážem ti. Amen? Chceš vidieť, ako to funguje? Poď sem, Mirku. Funguje to takto. Mirku, chod za Zdenkom a povedz mu, že ten pastor a ten druhý pastor a tí chváliči, že to sú není dobrí ľudia. Choď a povedz mu to. Satan si používa ľudí, aby navádzali druhých ľudí, druhých bratov. Choď a klam. Choď a ukáž na ňom prstom. On nepríde s rohami a červenými očami, ale prichádza ako zlodej a šepka. A urob na ňu podvod. Choď a oklam ho. A keď toto robí, tak my niekedy, kresťania, si neuvedomujeme, že diabol to robí. Neuvedomujeme si, že diabol to robí, bratia. Ale vieš čo, vtedy musíme ukázať mu? Nech vás nikto nezvodí. Ten, kto činí spravedlivosť, je spravedlivý. Počúvajte. Ten, kto je spravodlivý pred Boha, znovurodený, dojde k nemu brat a bude ho nahovárať proti zlým veciam. Vieš, čo mu on povie? Ten, kto ide proti bratovi, ide proti Bohu, lebo v ňom žije Ježiš Kristus. Bratia, vieš, kto je spravodlivý? Jednoducho, kto koná spravedlivosť. A vieš, kto koná spravedlivosť? No kto koná spravedlivosť? Odpovedaj mi, keď vieš. Boha bojaci sa človek koná spravedlivosť. Lebo ten, kto sa nebojí Boha, tak je gangster kresťan, frajer kresťan, rebel kresťan, anarchista kresťan. Ale kto sa bojí Boha, je pokorný a ponižený kresťan, ktorý sa ho naozaj bojí. Amen? Amen? Vieš, čo to je rebel? Alebo anarchista? Možno niektorí viete, čo sú anarchisti, niektorí nie.
Anarchista je rebel, ktorý ide proti zákonu, proti všetkému. Proti svetu, proti vláde, proti všetkému, čo sa deje. Proste sú nezávislí, títo ľudia. Nezávislí. Bratia, sestry, podriadujme sa Bohu. Podriadujme sa aj zákonu, lebo Boh to tak od nás chce. A keď toto budeme robiť, tak budeme spravodliví pred Bohom. Amen? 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 Kto robí hriech? Odpoveď, silná odpoveď. Kto robí hriech je z diabla, lebo diabol hreší od počiatku. On je otcom klamstva, on je otcom hriechu od začiatku, od počiatku. Čo hovorí Božie slovo? Kto hreší je z diabla. Teraz si dajme otázku, však aj ja hreším. Áno, hrešíš. Ďalší povie, však aj ja hreším. Áno, hrešíš. Ja si poviem, a ja hreším. Áno, hreším. Odpoveď? Som z diabla? Som z diabla? Alebo si z diabla, keď hrešíš? Ja ti poviem, kedy môžeš byť z neho. Vtedy, keď si nebol znovu rodený. Lebo stále si zaviazaný na okovách a reťaziach diablových. Ale keď si bol oslobodený, tak Ježiš došiel a rozbil všetky okovy, všetky reťaze a oslobodil ťa k večnému životu. Amen. A neviem, ktorý z vás si môže povedať, ja už viacej neslúžim diablovi. Otázka, ja už viacej neslúžim diablovi. Čiže, keď nerobím jeho vôľu, tak činím vôľu Otcovu, ktorý je v nebesiach. Amen? Amen? Ale keď ohováram, keď neznášam, jak ja môžem milovať Boha, keď nemilujem svojho brata alebo svoju sestru? Permange. No permange, jak ja môžem milovať Boha, keď ohováram svojho brata, svoju sestru? Vieš, čo sa deje so mnou? Okovy mám na rukách, reťaze mám na rukách a stále som zaviazaný satanovi. A vôbec som nebol oslobodený. Lebo keby som bol oslobodený, tak moje skutky by ukazovali, že som znovurodený kresťan. Halelúja. Ale ľudia si myslia, že sú znovurodení a klamú naďalej. A hrešia naďalej. A odsudzujú naďalej. Bratia, sestry, toto nie je kresťanstvo. Ale toto je zahrávanie sa s Bohom. Súhlasí so mnou? Súhlasí so mnou? Možno veľa ľudí si hovorí, ale to sú tvrdé slova. Kto z nás to nerobí? A ja ti dám odpoveď, každý to robíme. Všetci robíme niekedy zle. Ale bratia a sestry, záleží na nás. Pozri sa, ukážem ti to. Ty urobíš hriech a diabol prichádza s takým kolečkom reťazov zás naspäť, keď si už primal Krista. Urobíš hriech a on už je pripravený ťa zachytiť. Počúvaj dobre. Ale ty, keď sa zoprieš hriechu a povieš, Ježiš je vo mne, odstup diabol, tak on aj s tým svojim háčikom, alebo krúžkom, alebo čo to má z tej reťaze, tak sa otočí a uteká preč, lebo vidí tvoju vieru Ježišovi Kristovi. Amen? Ale keď sa neká zo svojich hriechov, hodí tu reťaz, hodí tu okovu, jeden deň, nekája sa z hriechu. Príde na druhý deň, zrazu robíš hriech, nekaja sa. Druhé očko na reťazi. Ďalší deň, nekaja sa príde. 3, 4, 10, 20, 50. Ani sa nenazdáš. A diabol príde a dá kladku. Dá kľúč a zavrie to. A zase zviazaný svetu, jak si bol predtým. Bratia, sestry. Bratia, sestry. Komu slúžime? Komu slúžime? Ako sme prijali Ježiša Krista? Poďme. Prijali sme za to, lebo môj brat Jožko prijal Ježiša, tak ja som išiel a povedal som, keď Jožko prijal Ježiša, prijem aj ja. Moja mama, môj otec prijal Ježiša, idem, utekam tam aj ja. Alebo som prijal Ježiša za to, lebo som si bol vedomý toho, že som hriešný a že len jeden zomrel kvôli mne, Ježiš Kristus. Amen. Lebo tvoja rodina ťa neodniesie do Božieho kráľovstva, ani tvoj kamarát. A keď si prijal Ježiša Krista z toho dôvodu, že tvoj kamarát prijal. Keď si prijal Ježiša Krista z toho dôvodu, že tvoja rodina prijala. Keď si sa dal pokrstiť z toho dôvodu, že tvoja rodina sa pokrstila. Keď si sa dal pokrstiť z toho dôvodu, že tvoj kamarát sa pokrstil, tak to bolo zlé. Ale keď si išiel za Bohom a primal si ho a pokrstil si sa, lebo si vedomý, že si zlý a on je dobrý, a bol si vedomý a priznal si svoj hriech, tak vieš, čo sa s tebou vtedy deje? Chodíš po Božej ceste
a hriech odopieraš. Chodíš po Božej ceste a hriech odopieraš. Chodíš po Božej ceste a vyťazíš nad hriechom a vyťazíš aj na satanom mene Ježiša Krista. Amen. Kto robí hriech je z diabla, hovorí Božie slovo. Lebo diabol hreší od počiatku na to, aby sa ukázal, a Syn Boží, aby skazil diela diablové. Jednoduchosť v tomto verši. Vnímame tu jednoduchosť, tento verš nie je ťažký. Diabol prišiel, aby zabil, zahubil, zavraždil. Kristus prišiel, aby nás zachránil. Amen? Amen, cirkev? Zachránil nás Ježiš? Zachránil nás pred priepasťou, do ktorej sme mali spadnúť? A vieš, ako sa volá tá priepasť? Večný oheň, večné zatratenie, čiže peklo. Tak sa volá tá priepasť. A on nás prišiel zachrániť z tej priepasti. Ale ja ti poviem, ako sa naspäť dostávame do tej priepasti. A približujeme sa každý deň peklu. Odsudzujeme. Ohovárame. Chceme. Sme žiadostiví. Cudzoložíme, smilníme. Stop. Cudzoložíme, smilníme. Dvojitá definícia. Prvá je akt, skutok. Cudzoložíme a smilníme aj fyzické, aj skutkom. Druhá definícia, ktorej hovoril Ježiš, cudzoložíme len mysľou a srdcom. A ako keby sme to vykonali aj skutkom, čiže telom a fyzicky. Amen? Amen? Niekedy tieto slova ľudia, amen, amen. Viete prečo? Viete prečo? Lebo si to neberieme dôležité v tvojom živote. A vieme, že tento svet je založený na cudzoložstve a smilstve. A keď sa rýchlo nespamätáme, tak bude neskoro, bratia a sestry. Lebo Ježiš prišiel, aby skazil diela diablové. Bratia a sestry, chápeme tomu, že Ježiš prišiel zrušiť diablové dielo, diablovú prácu, zničiť ho? Alebo nám to je jedno? Máme Mikuláša, máme čertíka na Vianoce, napríklad, jak ten svet ukazuje. Čertík deti straší a Santa je veľmi dobrý starý deduško, ktorý dáva darčeky. Bereme to takto? Áno? Tak potom žijeme v rozprávkovej krajine. Kde bolo, tam bolo. Bol jeden človečik, alebo bol jeden človek, ktorý si robil, čo chcel, a ktorý si žil, ako chcel. Ale prišiel koniec a jeho život sa skončil vo večnom ohni. Žiješ v rozprávke? Žiješ v rozprávke? Môj brat a moja sestra, nežij v rozprávkovej krajine a v rozprávkovom zmyšľaní. Ale kresťanstvo je živé kresťanstvo. Amen? Kresťanstvo je živé kresťanstvo. Možno veľa ľudí sa teraz smeje. Čo to on hovorí o tých rozprávkach? Čo on teraz hovorí o tom Santovi a Čertiku a Popolúške a Perimbábe a všetko, čo príde? Čo to vlastne rozpráva ten pastor? Ja vám poviem, čo rozprávam. Rozprávam o telesnom kresťanovi a duchovnom kresťanovi. O kresťanovi, ktorý sa bojí Boha a ktorý sa nebojí Boha. Hovorím o kresťanovi, ktorý chce cudzoložiť, chce smilniť, chce piť, chce ohovárať, chce súdiť, rozsudzovať a chce byť hnusný a zlý. Ale hovorím o kresťanovi, ktorý sa bojí Boha a ktorý miluje svojho brata a svoju sestru. Lebo keď miluješ brata a sestru, miluješ aj Boha, ktorého si nevidel. Amen? Potom pozná deti Božie a deti diablové. Počúvaš? Potom poznáš deti Božie a deti diablové. Deti diablové poznáš po skutkoch. A deti Božie tiež poznáš po skutkoch. Matúš opisuje. Čiže môže zlý strom rodiť dobré ovocie? Alebo môže zlý strom rodiť dobré ovocie? Alebo dobrý strom zlé ovocie? Môže? Ja vám hovorím, nemôže. Ale ľudia si myslia, že môžu byť tie stromy dobré. Maska? Ja som dobrý strom, žiariaci strom, skutkami, plodný strom. Ale je to len maska. Na dočasný čas. V kostole, medzi bratmi, medzi sestrami sme kresťania. Ale vonku sme tí, ktorí sa hnevajú, ktorí ohovárajú, ktorí pijú, ktorí robia zlé veci. Bratia, sestry, keď máš tejto maske bližšie, zahod tú masku. Ale zahod ju tak, aby už nikto nenašiel po tebe. Lebo keď ju nezahodíš a budeš aj druhých navádzať na tom, čo robíš ty zle, tak budeš zavádzať ešte aj ľudí. Ššt. Prečo som povedal teraz toto? Počúvaj dobre, aj to má vysvetlenie. Zahoď masku a nedávaj ju druhému.
Vieš, čo to znamená? Svoj štýl života, keď žije zlý, zahodiť masku je kajať sa pred Bohom. A aby si ju nedal druhému, vieš, čo to znamená? Nekajať sa ty a potom nahováraš druhého, aby robil zle. To je, zoberieš dole svoju masku a nasadzuješ ju svojmu bratovi. Kaja sa potom pred Bohom nie. A Romovia veľmi blízko k tomu majú. Ohovárační, zavidiaci, hnusní, telesne žiadujúci. Bratia, sestry, zahoďme to. Ale keď to zahadzujeme, nevydávajme to znovu a nevyhľadávajme to znovu. Lebo potom sa poznajú deti Božie a deti diablové. Deti Božie sa boja Boha, sú spravodlivé. A deti diablové hrešia a robia si, čo chcú. Halelúja. Potom pozná deti Božie a deti diablové. Nikto, kto nečiní spravedlivosť, nie je z Boha. A ten, kto nemiluje svojho brata. Počuješ? Aké je druhé najväčšie prikázanie? Miluj bližného svojho ako seba samého. Čo to znamená? Mám ja mať takisto rada Richarda, Jožka a Janička ako samého seba. Ale niekedy to je tak. Všetko pre mňa a nič pre nich. Všetko ja a oni nič. A milujem svojho bližného ako seba samého, keď zo seba robím gangstra. A z nich im nič a mne všetko. Ja všetko a oni nič. Toto nie je bratská láska, ale toto je povyšovanie sa a rozdeľovanie sa jeden od druhého. Amen? A ten, kto sa povyšuje, bude ponižený. A ten, kto sa ponižuje a je pokorný a bojí sa Boha, jeden deň sa nájde v Božom kráľovstve. Amen? Aleluja. Už budem končiť, nebudem dlho hovoriť. Dnes to je trošku dlhšie, ale či môžem zastaviť Ducha Svätého, ktorý chce prehovoriť dnes? Môžem ho zastaviť? Chcete ešte počúvať ďalej? Amen. Potom pozná deti Božie a deti diablové. Nikto, kto nečiní spravedlivosť, nie je z Boha. A ten, kto nemiluje svojho brata. Lebo to je tá zvesť, ktorú ste počuli od počiatku, aby sme milovali jeden druhého. Trošku rozoberiem tieto dva verše. Slovom prala, slovom penie, kamaftu, a skutkom a srdci a myšlienke neznášanlivosť, odsudzovanie a zlo, a zlo, a zlo, a zlo, a zlo. Však púšam tu tarvare svakada. Môže žiť v kresťanovi, dajme si osobu kresťan. Jeden kresťan. Poviem na seba, kresťan. Telo, duša, človek s menom. Môže vo mne žiť aj tma a z druhej strany svetlo? Môže? Pýtam sa ťa. Môže? Ja ti ukážem, ako môže. Tu je tiež svetlo. Umelé svetlo. Svätý. Svätý. Bratia, sestry. Ale to umelé svetlo, vybijú sa baterky a už nebude svietiť. A potom zás budem v tme. Bratia, sestry. Môže toto umelé svetlo urobiť niečo dobré v našom živote? Na krátky čas, hej. Ale vybijú sa baterky a Boh prinesie toho tmavého človeka na svetlo, aby sa hanbil. Môže v kresťanovi žiť z jednej strany svetlo a z druhej strany tma? Tak buď ten človek je tmavý, alebo žiari a svieti jeho život. Ja vám hovorím ešte raz. Nikto nikdy neoklame ani neoklamal Boha. Ani sa to nikdy nepokúša nikto tu, čo sme urobiť. Lebo máme šéfa nad šéfom, pána nad pánmi, kráľa nad kráľom, Boha, Ježiša, ktorý pozná tvoju myšlienku. Vie, ako teraz rozmýšľaš. Vie, ako teraz rozmýšľaš. Vie, ako sa cítiš. Vieš, ako sa cítiš po tejto kazni teraz. Vie, ako rozmýšľaš po tejto kazni teraz. Všetko vie o tebe. Vie o tebe všetko. Čo hovoríš? Ten pastor len tára. Abo vie. Naozaj. Tieto slova, ktoré čítal, nehovorilo, ale sú z Božieho slova. A ja si to beriem k srdcu, lebo chcem, aby bolo v mojom živote svetlo a nie tma. Amen? Že kresťan, telom, dušou, môžeme byť dvoj na pohľad, jak to mám povedať, aby bolo vidieť dve veci v našom živote, čiže svetlo a tmu. Dá sa to? Už som povedal, keď pôjdem do svetla, budem svietiť, ale baterky sa vybijú. Príde Ježiš a povie mi, Ferko,
Prečo si sa osvedcoval sám sebou a stál si stále pred svetlom a ukazoval sa si, že si dobrý, ale tvoje skutky a všetko, čo si robil, bolo tmavé. Nezaslúžiš si ísť do Božieho kráľovstva, ale tu je pre teba pripravené peklo. Zahoďme masku. Zahoďme kresťanov hercov. Zahoďme to. Zahoďme herectvo, herecké výkony, divadelné výkony. A zahoďme to. A buďme opravdoví kresťania v mene Ježíša Krista, ktorí neslúžia diablovi, ale slúžia živému Bohu. Amen, cirkev? Šéfe na Savore, amen? Boh vás žehná touto kázňou všetkých. Nech vás Boh žehná a posiluje každý deň. Predtým, ako skončím, ešte jednu vec. Kto z vás tu ešte neprijal Ježíša Krista? Keď sa tak okolo pozerám, vidím veľa kresťanov. Neviem ešte, kto tu neprijal Ježíša Krista v svojom živote. Ale ešte keď si neurobil túto rozhodnutie, v krátkosti ti poviem, Boh tak miloval ten svet, Jan 3.16, hovoril som to kázal dnes, že poslal Ježíša Krista, aby zomrel za nás. V krátkosti hovorím, pápež ťa nespasí, farár ťa nespasí, človek ťa nespasí, Mohamed Azreti ťa nespasí, Krishna ťa nespasí, Joseph Smith ťa nespasí, nikto ťa nespasí. Ani Curtis Russell, ani nikto. Je len jedno meno na všetky mená, ktoré má moc spasiť a zachrániť dušu od pekla. A to meno sa volá Ježiš Kristus. Amen, aleluja. Aleluja. Jedno meno má moc spasiť. Možno dnes si tu a ešte si neprijal Ježiša, ja neviem. Možno dnes tu sedíš a nevieš, čo to je Ježiš. Ale jednoducho ti poviem. Možno si neurobil tú modlitbu a nepozval si Ježiša do svojho srdca ešte. A dnes si chcem povedať, dnes je deň spasenia. Keď chceš jednoduchou modlitbou pozvať Ježiša do svojho srdca, uveriť, že jeho krv tiekla na Golgotskom kríži a že 3. dňa stal z mŕtvych a dnes žije a má moc spasiť tvoj život, poď dopredu teraz. Poď dopredu, keď si ešte neprijal Ježiša a chceš urobiť túto modlitbu. Postavme sa v cirkev teraz. Keď je tu niekto medzi nami, kto ešte neprijal Ježiša, poďte dopredu a nehambite sa. Neobzerajte sa okolo seba, nehambite sa. Keď chceš prijať Ježiša, poď dopredu. Keď chceš urobiť toto rozhodnutie, poď dopredu. A Ježiš ťa môže zachrániť. Alebo, keď tu nie je nikto, ešte sme neskončili, bratia, sestry. Pokračujeme stále v modlitbách. Kto z vás stojí, kresťan? Stojí ako kresťan. Všetci stojíme ako kresťania teraz. Amen? Všetci stojíme ako kresťania. Kto z vás, čo sme tu, má pochybnosť, či je v ňom tma alebo svetlo? Nezvíhajte ruky, ja to nechcem vidieť. Kto z vás má pochybnosť, či vo mne žije tma alebo svetlo? Keď myslíš, že v tebe je stále tma, tak ti poviem odpoveď, možno nie si znovu rodený. Ale keď hovoríš, že v tebe žije svetlo, tak pravdepodobnosť tam je, že si naozaj znovu rodený, halleluja. A keď si naozaj znovu rodený, robíš aj skutky. Počúvaj, ešte predtým, jak sa budeme modliť. Hovoríš si, že si znovu rodený? Amen? Amen? Ako náš skutky spravedlivosti? Amen? Slabšie amen bolo. Takže tuto je pochybnosť. Konáš skutky spravedlivosti? Amen. Halleluja, to bolo už lepšie. Ale Ferko podľa hlasitosti, jak superstar, nebude hovoriť, že táto postupila ďalej a ty chod domov. Ja nie som porodca superstar, ale porodca sedí po pravici všemovúceho Boha Ježiš Kristus.